Martin, a čo ty tu? Čo ty tu? A nie je ti zima? Nie je mi zima. Martin, ty si stále tu? Nie, Ešte ti je stále zima? nie, Dušan, stále mi je nie zima. A ako ti mám pomôcť? Je mi už menšia zima, ale prosím, nie, Dušan. Na nový rok zaželám lásku hneď na celý rok. Pohári víno do pohára, stačí len povedať na zdravie. Na nový minulý čas, so starým Bohom a Vánok čas. Na zdravie, na lásku, na priateľov, znie ozvenou. Dnes pohári víno dobré znamenie a hýbe mojou náladou. So starým rokom dávam si s Bohom a pohári víno dobré. Hodiny na stene už minuli víno dobré a skončil ich kalendár. Prvé víno minulý a nový deň, čakajú na víno a dobré znamenie. A hýbe na nový rok, pohári víno dobré je. Čakajú na nový rok, nálada stúpa, nemyslí na spánok. Na zdravie, znie ozvenou. Bez pomoci mám mocie a hýbe mojou náladou. Víno dobré, tým rokom dávam si s Bohom a zvedavý som na zdravie. A hýbe so starým rokom dávam si s Bohom. Víno s Bohom na nový rok, víno s Bohom na nový rok, víno s Bohom na nový rok.